Ahojte, milí moji sledovatelia, vítam vás pri ďalšom mojom videu. Tentokrát si vytvoríme ďalší adventný venec, taký iný, klasický, a zároveň iný. Tak poďme na to. To je vlastnoručná výroba. Nesol som si jedlovú čačinu. Ešte krásne vonia. Kúpená z Hornbachu. Thank you.
dnešok. Na sáňu. Ďakujem za všetky komentáre, za všetkých nových odberateľov. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like, zdieľajte ho, komentujte a odoberajte môj kanál. Ahojte.